Takže čaute ľudia, dneska si natočíme shop. Čo je dneska v shope? Dneska máme v shope nejaké nové skiny. Icon Series. Nejaký, ja to neviem prečítať, nejaký Sohei Ohtani. Neviem to prečítať. Potom Samurai Sohei, nejaký skin, akože dosť v pohode. Dosť v pohode skin, má dobré styly za 1500, dosť v pohode. Toto sú NPCčka, áno, toto sú NPCčka z OG Chapter 2. A za 1200 to vôbec není zlá cena. Potom tu máme tryhard skin. Proste, taký vidú. Tento den za 800 by som si nekúpil. Ani ten glider, ani ten pickaxe. Tieto skiny rozmýšľam, že či si nekúpim. Tento aspoň je veľmi dobrý. Tryhard. Tuto potom máme tento batoh ešte furt v shope, ale ja by som bol rád, keby je batoh, že za 300 alebo za 500 V-Bucksov v shope by bolo dobre, keby je iba ten batoh. Za 300 by bolo najlepšie, alebo za 400. Potom Catwoman Zero Bundle. Tento pickaxe je tiež mega dobrý, ten som si kúpoval. Nejaké Icon Series denci. Potom Lara Croft, to je tiež dobrý skin z Gaming Series, to je tiež dosť dobré. Bundle, taký dencik, ten není moc dobrý, by som povedal. Potom tu máme proste animované skiny, nechce sa mi to čítať, to ma ani moc nezaujíma. Animované skiny, nejaké auto. Potom nejaký dance. Skin nejaký sa... Ten sa tiež dosť oplatí podľa mňa, tento bundle. Potom tuto nejaké skiny, Midas, zase tie debilné papuče. Tento den je v pohode, ale za 500 nie je moc dobrý. Tento den je mega dobrý. Ten neviem, či si nekúpim. Agamamelia, ten je tiež dobrý. Potom Miku. A taká Miku. Tu auto nejaké jump tracky blbé. Potom nejaké peky. Tieto peky bývajú na Vianoce zlacnené, že z 18 na 14. To vtedy sa oplatí aj ten zimný. Tam, kde je táto zimná, Renegadeka. Zimná tam býva. A Fortnite Crew, a to je všetko. To je všetko z tohoto shopu. Dajte like, odber, dúfam, že sa vám videjko páčilo a čaute.